Čau, bude to Adrian.sk a so mnou je tu Erik Stanek! Nikdy nezostarnem. Pravda. Dnes budeme iba mať také zoznamovanie. Začneme Erikom. Erik, povedz nám niečo o sebe. Som cigáň, bývam na Tabakovej 94 a som youtuber. Pravda. O mne. Som chalan z mesta. Bývam v Lozane 12. Gej nie som ešte. Pedofil. Ani pedofil. Idiot. A jedna youtuberka nám odišla. Buzik. Jasné, Buzek, a ty si čo? Cigáň na ulici. Tabakovej. A gamer z Minecraft. No, držíme Minecraft, tak. Budeme natáčať všelijaké hry s vami. Takže, ak by ste chceli niečo od nás vedieť, tak Ale skutočnosti, nie som cigáň, ja nechcem robiť. Adrian Max Stalutný, alebo nejak tak. Potom, jeho Facebook sa volá. Erik Stanek, však mňa poznáte, anglickí youtuberi. No, viac lepšie hovoriť po anglicky a Hello, Donika. I'm Erik. Shut the fucking man. Skype, môj Skype je Adrian Samotný. Ľudí ma v takej helme, alebo ne helme, takom prístroji, alebo čo to zač. Na dýchovej maske, áno. A jeho? Ja som Bunny. A mňa tam uvidíte nejakého zaječíka modrého. A to je Bunny. Chápete? Takže, Práve nám dojde si začiek. no, neviem čo bude s ďalšou youtuberkou, tá sa hraje s kamarátmi, no. Je tam Dominika Migrova. To je pravda. A viete čo vám poviem? Dúfam, že budete s nami spokojní. Budeme sa mi natáčať všetky vynikajúce videá. Čo hovoríš na to? Money! Ide mi o money! Rozumieš? Maminka. Ja, Karolinka. Budú dve skupiny. Budeme mať spoločný aj Skype, ja s ním. A budeme aj spoločne natáčať aj niekedy sami, lebo potom ak ide čas, teraz sú prázdniny. A čo je s ňou? To pre nás. S ňou neviem čo, nedošla. Na predstavovanie. Ju vám niekedy predstavíme asi... Čo ja viem. To uvidíte v popisku videa. Áno, tu uvidíte v popisku videa. Pomaly sa nám vyvíja batéria, není tu zásuvka, takže na chvíľu sa musíme rozlúčiť. No. Pomaly sa rozličíme, takže čau čau, vy odchádzali sa od vás Adrian.sk A ešte budem v popisku videa môj Gmail. Takže odchádza od vás Adrian.sk a Erik Stanek. Erik Stanek. Čus, brat.